Amrec. Čus, diváci! Vítajte u ďalšieho videa na hru Gear Up. Čo teda skôr u prvého, ale to nevadí. Tak ale... A som tu aj ja. Áno, je tu aj ona. Aj tu aj náš pes. Merci. A nie koža. Pes. Som trošičku hral. A som čakal, že to bude, že tu niečo halloweenského. Ale není. Tak. Na minimum. Ale toto vás zase nebude baviť. Ja som si s vás robil srandu, to sa nejdeme hrať. Ideme hrať ktorú hru? Minecraft. Chvíľu sa bude načať, takže zatiaľ tak, sme tu. Teraz si vyberáme verzie. No dobre, budeme pokračovať s tým hotelom dneska. Ale to bolo dobre. Powered by a small hamster. Malý škriečok. What? Poď sem. Vidíš toto? Powered by a small hamster. Na Minecrafte som to našiel. Čo? Powered by a small hamster. Natoč to. Veď ja to natáčam celú dobu. Power. Toto ste si ani nevšimli tu. Bože môj. Ja si také veci nevšímam proste. Tak zatiaľ bude strih, dokým sa nám to nenačíta. Takže strih! Chceme hrať Minecraft? Tak. Snažíme, keď to máme taký čumil. Prepáčte. Takže znovu bude strih. Strih, díva. Dobre, sme tu a nepodarilo sa mi to nejako vylepšiť. Takže budeme mať takú menšiu obrazovku. V obrazovku, ak vám to nebude vadiť, čo dúfam, že nie. A toto budeme mať toto. Tak. Prepáčte mi. Tak. Takže ideme. Kam pôjdem? Mesto Sea Kingdom alebo válka? Mesto Sea Kingdom. Dobre. Takže idem vám poukázať znovu ten hotel. Ja som vám hotely neukázal. Miška, nepadaj. Takže... Ešte na 100% nevideli hotel celý. Tak ako by ste ho mali vidieť. Tak teraz ideme do najdivnejšej časti. To. Ako by povedala Nana. To je celý Benjamin. Nie? Tých šipov je tu 500. A to si nesrandujem, že ich je tu 500. Fúha. Tu sú toho dosť a ideme sem dole. Toto je väzenie. Áno, väzenie. A tak ďalej. Táto miestnosť tu
Mám ešte veľké lajky, takže toto je tá naša lajka na češtine, ktorá je dobrá. Tak, ideme ďalej. Asi by ste už toto videli. Nedalo som vám poriadne. Už ste aj to videli. Môžem sa pripraviť len. Pomoc! Zachránte sa, kto môže. Dobre. Teraz vám ukážem, ako sa stavia domček. Prvá časť domu. Tak. Koho to nebaví, nech si to pretočí o pár minút neskôr. Takže vlastne už dnes. Tak, nemôžem to dlho natáčať, takže bude strih. Tak som späť. Hlavne, že som späť. A robil som taký domček pre luxusných. Telka, gauč, centimy tam, ako sa to hovorí. S vankúšikmi, potom taká tu posteľ a spálňa, to je vlastne aj. No, tuto majú vchod a tuto je chladnička. Tak teraz to budem zastávať, už sa na to budete kúkať. A viem aj ticho, samozrejme, pri tom. Dobre. Ale viem, že vás nebývajú, takže strich. Tak a ideme to dorobiť. Hotovo. A teraz sa musíme dať iba v pakle. Takže som... Chybuje noc, samozrejme. Hop. Áno, mám tu aj chladničku, ak ste si všimli. Tak, ja ich dám tak náhodne. Čo dúfam vidieť, to sa má byť telka, keby niečo. Teraz sa chlochy dáme. A keď takto dáme, tak vidíte, že je tu svetlo. A nie tma. Na rozdiel u týchto tu prasat a ovec. Bože môj. Počkajte, ostatníkov som tam zabudol dať. Super, tak tam ich dáme a to bude koniec videa. Ak vám to nebude vadiť. Lebo už dlho natáčame a mám maximum 10 minút. Super, hotovo. Takže diváci, toto bolo všetko z dnešného videa, takže